To pán Sezinka, koľko ľudí došlo podľa vášho očakávania? Potom ja keď sa budem dať striať, tak vzadu taký veľký spartakovský znak by som chcel. To som mala v mysle, len to by mi veľmi, veľmi dlho trvalo, tak neviem, či máme toľko času vôbec. Iha. Toto je dražba. Teraz to vrcholí tóno. Pozri. Takže to je Martin. Aha. Máme zrýchlo to tam. 120. Ja by som začal. Dobre. Takže Nina Bardiovská CDčko. CD Billy Andeli. 12 eur. Ďakujem. Páči sa? Výborné. Druhé CD. Druhé CDčko Beneš. Beneš. Potom zavoláme. Dobre, zavoláme. Dobre? To ste vy? Áno, to ste vy. Takže 10 eur poprosím. Takže 10. Toto je kniha. Stefan. No. Si druhý, 5 eur. Dobre, to ja potom vybavím. A pán Hájek, je tu taký? Zavoláme mu. Tak to budeme volať, toto vybavíme potom. Dobre, no. Vlajočky. Vlajky, kto chce tie vlajky? Takže koľko tam bolo za vlajky? Vydražen? 40 eur. 40 eur slovenských. Kam to pôjde? Trnava? Zavar. Do Zavara? Savar. Savar. Savarane, Savarane tu boli. Ďakujeme. Je si doma. Páči sa? Kopačky. Martin Mikovič. Richard Celári. Richard Celári je tu? Ne, ten hrá futbal. Aha, dobre, ten tak mal, ten si to prevedl. Ne, počkaj, ten bol neprihlásený, futbal nehrá. Tomu zavoláme. Nevadí, zavoláme, dobre. Dobre, rukavice, to máme jasné. Roman Drahoš, Emir Halilovič, Halilovič, Jaro Daniel, Jarovi budeme volať. Áno, dobre. To je vedúci mužstva U13. A... Kto sa prizná, obraz ja. Takže aby to bolo objektívne, neodozdáš samému semu. 40 eur tóno, nech sa páči. Tuto dokopky dáš. Malý to nemôže asi aj tak ešte. Dorosté. Či sa? Dobre, výborné peniaze sú tu. Je, tento pán. Koľko tam bola suma? 100 európskych. 100? Dobre. Veľký potles, zatleskajte tomuto pánovi, ktorý má dres od Emira Haliloviča, v ktorom hral nejaký zápas aj s podpismi. Veľký potles aj pre tohto pána, vás poprosím. Je to dres Erika Grandela. Takže výťažok z tejto dražby ide na novorodenecké oddelenie Fakultnej nemocnice Trnava, aby ste vedeli, že ste prispeli svojimi peniazmi aj na dobrú vec.